Dva doplnky, ktoré možno vôbec nevyužívaš, ale mohli by ti zlepšiť tvoj výkon v posilovni a fyzické zdravie. Activated Charcoal, čierna kapsula, aktívne uhlie, zázrak pre tvoje trávenie. Ak máš po jedle pocit, že máš v bruchu balón, si nafúknutý, netrávi ti úplne optimálne, Activated Charcoal ti s týmto vie výrazne pomôcť. Pomáha telu zbaviť sa bordelu práve tým, že naväzuje na seba toxíny, len treba dávať pozor na to, že treba ho brať aspoň hodinu po jedle alebo po doplnkoch výživy, pretože on na seba viaže všetko, čiže aj to dobré, aj to zlé a to treba mať vždy na pamäti. R-ala alebo alfa-lipová kyselina, toto je taký underrated doplnok výživy, ale brutálny pomocník. R-ala je antioxidant, ktorý chráni tvoje bunky po tréningu, pomáha spracovať živiny, dokonca vie zlepšiť využitie glukózy, takže ešte viac energie pre tvoje svaly, ešte viac energie pre tvoj svalový a silový výkon v posilovni, čo znamená a respektíve rovná sa nové svalové prírastky. Takže či už chceš zlepšiť svoj fyzický výkon, zlepšiť inzulínovú senzitivitu, alebo zlepšiť trávenie alebo prejavy neduhov na trávení, tieto dva doplnky sú práve pre teba.